ďalej. Toto sú Finčovci. Majú dcérku, ktorá zbožňuje futbal. Trochu sa predvádza. No, Ružička, snaží sa presadiť. Vieš, niekedy je ťažké byť dievčaťom. Áno, áno. Títo ľudia majú 11-ročného syna a jeho obľúbenou činnosťou sú videohry. Pozor! Musí sa trochu uvoľniť. Musí sa naučiť, že hrať a zašpeniť sa je zábava. Títo vyzerajú perfektne. Majú 2 deti, rodičia sú zubári. Bež, strieľaj! Áno! Kryho, bráň ho! Strieľaj! Musí sa viac sústrediť, aby vyhral. Nech mu to tréner povie. Možno by si viac veril, keby mu pomáhal najlepší kamoš. Tak a máme to.